Ahojte, volám sa Ema Balková a som juniorská slovenská reprezentantka. Tento rok mám ambíciu sa dostať do slovenského juniorského tímu na Pohár národov a na budúci rok na majstrovstvá Európy. Kvalifikácia a výber do tímu záleží na dobrých výsledkoch na medzinárodných pretekoch po Európe. Taktiež by som chcela začať navštevovať športovú akadémiu v Taliansku, kde sa platí aj školné. Získaté prostriedky z tohoto grantu by som investovala na školné v Taliansku. Využila by som ich taktiež aj na prípravu pre tieto náročné preteky, ale aj na konské vitamíny, krmivo a servis, aby sa cítili čo najlepšie a podali čo najlepší výkon. Tieto preteky sa konajú v vzdialených destináciách, ako je Taliansko či Španielsko. Tieto preteky sú veľmi dôležité pre kvalifikácie a preto by som ich chcela využiť na prevoz koní a letenky a taktiež aj na ubytovanie i celkové náklady na preteky. Ďakujem.